čo ja zdravím viac Rozumrada z kanálu Kvetená Rozumrada. Je to taký ukážkový screenshotový ukážka skrátka mojich screenshotov, tak vyrieme sa na to. Ten sa mi celkom páči, lebo tu je ten dým, Grail, to je jak to som vystrelil, hej. Tento je strašne pekný, ako tá voda, ale mám ešte aj krajší. Napríklad tento, voda, dým, všetko nádherné to je. Toto, jak som vystrelil, to sa mi celkom podarilo, je to celkom umenie. A toto mňamkové, to je úplne super, tá voda. Tu je tráva, tu treba si zhuliť, alebo čo, neviem. Tak, tuto máme 3 nemecké artiny, akurát ten humelný vo fole, to štve. Tak nejak. Tuto máme artiny, sa mi páči tento screen, lebo ako taký príjemný je. Ale tak čo by som mal dodať. Toto je Grail, ako predbytkom, ako viem, toto nie je niečo umelecké, tu má hore kanál akurát. To sa mi strašne páči. Big Brother, Little Brother, Big Brother, no, tak nejak. Tuto, to neviem, čo som fotil. Vážne. WhatsApp. Takže potom mám tu veľa takých, čo neviem, na čo som fotil, takže sa nebojte. Tu mám FVčko, či to dá samo, som si chcel trúfnuť. Toto je taký obrazok na porážku, Jacket Panzer, jak vybuchol potom. Toto neviem, na čo som fotil. Prebehla iskrička. Už není iskrička. Prvýkrát mi vyletela väža, sa mi páči. Potom ešte čo to také máme. Grail, samozrejme westerňáčik. No. Grail, jak som sa bugol, tak som kripel. A tu to výstrel, jak viete, nie je to ľahké. Tu je potom tank, tam hlavý trčen. ST Emil, jak sa prechádza s pustošenou krajinou, strašne sa mi to páči. A hlavne tento. Toto sa mi celkom podarilo, podľa mňa ten výstrel. Hamel, tu je samozrejme potom, to je strom, to je nejakých Čech, alebo čo, toto neviem. Výbuch, nepodarený. SU-76B, alebo 85, neviem. Vidíte, ak sa mi to podarilo, pozrite sa na to, na tie štatistiky. No, prototypa som dal na ranu, toto je veľmi dobré. Západ tanku, som to nazval. Takže tento screenshot sa mi strašne páči. Toto, neviem, na čo som fotil, tam je nejaký kríčik, tam sa schoval nejaký tank. Tu je, že som mám vo fule, konečne to dielo, môžete vidieť. Potom ešte, čo by som k tomu dodal, no. Tuto máme 2 mŕtve S-stovky, ja som myslel, že to sú S-stovky. Ideme 2 na Hellcata, uvidíme, jak to dopadne. Výbuch. 2 IS-3, výbuch, nepodarený. Výbuch. Ten sa mi páči celkom, ale tento nie, tento škaredý. Podarený výbuch, celkom dosť. Výbuch. IS-3, celkom pekná, alebo 6, neviem. Tiger P, pekný. Výbuchy. Boom. Výbuchy. Tu mám nejaké veci, neviem. Takýto bug je v hre, takýto bug. Brutálne. Ešte Grail. IS-3. Toto neviem, na čo som fotil. Object, celkom pekný. Jak pán, nestiam, no nevadí. Mám tu nejaké tančíky, hej, KV4 a tak ďalej. Hamel, pozrite sa na to skôr. A úplne remíza, že puk. Hej, čiže keď postavíte toky proti sebe, tak to sa nedá. Tu máte nový hangárek, bol Humel, SU-85B, základňa, neviem, čo som fotil, Humel, prvý boj s Humelom teda. Tam sú 2 nemecké tanky, sa mi celkom páči, tepoši. KV4, a to je tá lepka, neviem, čo som to fotil. Nejaké shity a object. Myslím, že to bol object. Z hufnicou, to je taký bug. Potom tu máme Humla. Našho má asi. Výbuch, celkom pekný. Asi nejakého ruského stíhača. Vodopad, nádherný, to som nikdy nevšimol. Protiletecké kanóny. Potom tu máme S-stovku, objekta, tohto máme aj na obrázku, na hlavnom. Potom to máme ešte aj ten druhý screenshot, tak si mohli vidieť. Toto je ten nový stíhač prémiový objekt, tiež celkom pekný. Objekt, výbuch, zabilými horami, som to nazval. Základňa, odzoomovanie, prezoomovanie, Humel, nový skin, IS-3, nový skin, puk, no, vidíte.
tie skiny sa budú celkom množiť. Waffen Dragon, KV1, celkom pekný skin, stále ho mám. Môžete uznať potom. Bug, 2 humle, IS-3, jak Panzer S100. Jak to devastuje a tak, to tam mám nafotené. Hetzer, nový skin, pekný. Najviac zemí som dal, yeah! S100, nádherná. V móde. Skin na ňu mám. Toto on strelil a tak pokračujeme, toto máme S100, jak buchla, čo dal dozadu. Focha tu máme, KV2 ako reproduktor, GB Panther, vrátim na chvíľku, ten Pantrik je strašne sexy. Neviem, čo som fotil totálne, ako fakt logic. No, toto bude všetko z tohto let's playa, majte sa krásne, užívajte života. Zdraví vás Rozumbrada, stalkujte Rozumbrada a čau.